Má Boh nejaké meno? V Biblii sa spomínajú mená mnohých bohov. V staroveku národy v okolí Izraela uctievali Aštoret, Bála či Molocha. V 1. storočí žili kresťania medzi ľuďmi, ktorí uctievali božstvá ako boli Artemis, Hermes či Zeus. A tieto mená sú v Biblii uvedené. V Biblii sa píše, že je mnoho bohov. Ale meno jedného boha sa v starých biblických rukopisoch objavuje oveľa častejšie ako mená všetkých ostatných bohov dohromady. Mená týchto ostatných bohov v Bibliách nájdete aj dnes. No meno najčastejšie spomínaného boha bolo z mnohých Biblií odstránené. V najstarších odpisoch Biblie sa meno tohto boha vyskytuje asi 7000 krát. O aké meno ide? Prvá časť Biblie, nazývaná aj Starý zákon, bola napísaná v hebrejčine a v príbuznom jazyku aramejčine. V hebrejčine Božie meno predstavujú 4 písmená. Hebrejčina sa číta sprava doľava. V slovenčine sa tieto písmená prepisujú spoluhláskami J, H, V, H. Dnes sa nevie, aké samohlásky boli pôvodne v Božom mene. No 4 písmená, ktorými sa Božie meno zapisuje, sú známe a v starých rukopisoch sa bežne vyskytujú a dajú sa nájsť aj na mnohých iných miestach. V slovenčine sa Božie meno bežne používa v tvare Jehova alebo v tvare Jahve. Tieto tvary Božieho mena sa v niektorých Bibliách objavujú v 83. žalme, v 18. verši a na ďalších miestach. Vo viacerých prekladoch Biblie, napríklad v preklade Nového sveta svätých písiem, je Božie meno vrátené na miesta, kde sa pôvodne vyskytovalo. Keďže Boh dal svoje meno zapísať do Biblie asi 7000 krát, určite chce, aby sme ho poznali a používali. Do zákona, ktorý dal Boh Izraelu, mal Mojžiš napísať: Počúvaj, ó Izrael, Jehova náš Boh je jeden Jehova. Ježiš citoval túto časť zákona, takže zjavne poznal Božie meno a používal ho. V jednej zo svojich posledných modlitieb povedal Bohu: Oznámil som im tvoje meno. Muža možno označiť rôzne: manžel, otec, inžinier, ale aj osobným menom, napríklad Ján. Podobne Boha možno právom označiť rôznymi titulmi: Všemohúci, Stvoriteľ či Pán. Ale má aj osobné meno, aké nemá nejaký iný Boh. To meno je Jehova. Možno si kladete otázky. Aký Boh je? Záleží Jehovovi na nás? Ako sa môžeme k Bohu priblížiť? Tieto otázky sú zodpovedané v 2. lekcii brožúry Dobrá správa od Boha. Môžete si ju stiahnuť zo stránky j2tv.org. Ak chcete lepšie spoznať Bibliu, Jehovovi svedkovia vám v tom radi pomôžu. Vyplňte na internete žiadosť o bezplatné štúdium Biblie a svedkovia sa s vami stretnú v čase a na mieste, ktoré vám vyhovujú.